Donatella Versace. No proste, toto je Fero Joke a Petra Polnišová. Je to pekelné niečo, čo ma akože extra udivuje, že tí ľudia, ani ma to vlastne neudivuje, čo trepem. Proste ľudia tancujú s nimi, túto choreografiu. Normálne dospelí chlapi s bradou, tí kokot, čo majú doma asi deti pravdepodobne. Normálne otcovia rodín tancujú s Ferom Jokom a Petrou Polnišovou túto ich hroznú choreografiu. A zabávajú sa. A keď vidím takéto veci, tak si vravím, že že tie silné reči asi fakt sú proste pre týchto ľudí to najlepšie. To aj keď chodil Uragán, keď som bol decko a sa tam Peter Marcin prezliekol za tetu Máriu, tak to bolo vtipnejšie ako toto, lebo tam aspoň sa ten Peter Marcin snažil robiť srandy, keď bola tá teta Mária. Boli tam nejaké akože vtipné situácie, taká situačná komédia. Ale ty proste si sa prezlečeš za ženu, dospelý chlap a len tam proste poskakuješ. Jak klaun.